Práve sa nachádzame v krásnej rázovitej obci Pohorela, kde sme prijali s Marianom Čaučikom, podpredsedom KDH, pozvanie od pána Glejduru, ktorý nám chce porozprávať jeho príbeh, ktorý začal pred viac ako 10 rokmi a ktorý hovorí o tom, ako štátne orgány zlyhali v ochrane záujmov obyvateľa, občana, a takisto poukáže na to, ako záujmy niektorých osôb spojení so záujmami týchto orgánov vedia priniesť krivdu, nespravodlivosť do života jednotlivých ľudí. Pán Glejdura, tak o čom je váš príbeh? Skúste nám povedať. Tak tých príbehov vlastne v oblasti poľnohospodárstva, pôdohospodárstva je niekoľko, ale skúsim ten taký najpalčivejší, ktorý vlastne trvá už niekoľko rokov, od roku 2009, kde vlastne úradníci okresného úradu Brezno s miestnym agropodnikateľom vedú správne konanie, alebo už prakticky aj skončili to správne konanie, tým, že to správne konanie po asi 14 rokoch zastavili, že sa nemôžem dostať k svojej vlastnej pôde, k užívaniu svojho majetku. Tým, že ten majetok prakticky užíva ten agropodnikateľ, no a ja sa len pozerám na to, ako on bere užitok z mojej pôdy. Úradníci majú mesačné platy za 14 rokov, no a ja mám stoch papierov. A skúste nám povedať, že v čom tvrdíte, že neviete sa dostať k svojim pozemkom, že kde nastal ten problém a prečo ten problém nastal, že sa neviete dostať k svojim pozemkom? Je to prakticky zákon, ktorý zrejme pripravovala nejaká skupina tých agropodnikateľov tak na svoju podobu, aby to maximálne sťažili takým drobným záujemcom o tú činnosť v poľnohospodárstve a chovateľstve, pestovateľstve, tým, že tie zákony sú také, že prakticky vás ubijú. Ako sa to stalo, že on začal užívať váš majetok? No stalo sa to tak, že najprv bola pôda v nájme, no ja som nájom zrušil, no a tým, že som zrušil nájom, sa začalo, vlastne odoprel vydanie svojho majetku niekde podľa zákona, kde by mal sceliť. Lebo u nás v obci sú parcely rozdrobené. Tak zákon 504 roku 2003 hovorí, že by mali sceliť pod nájomnú zmluvu nejakú parcelu, ktorú by ste užíval. Jednak, aby ste to mohol užívať ako na dotácie z poľnohospodárskej platobnej agentúry. Konanie trvalo 14 rokov. 5 krát bolo v rozpore so zákonom urobené na okresnom úrade Brezno, čo potvrdil aj nadriadený orgán, tiež okresný úrad Banská Bystrica. Nič sa neudialo. Ja som sa sťažoval na prokuratúru, na prezidentskú kanceláriu, na ministerstvo vnútra, ministerstvo pôdohospodárstva. Už ani neviem, všade vám napísali nejaký zdvorilostný list preto a preto, no a odstúpili konanie. A váš majetok stále užíva ten agropodnikateľ? Stále užíva aj po skončení alebo toho správneho konania. Ešte som písal aj na poľnohospodárskú platobnú agentúru, akože je to možné, že užíva môj majetok. Hej. No tak to robili takú fintu, že tie moje parcely, ktoré sú tam obišli v žiadosti na PPAčku, akože neberie dotácie čiže neporušuje, nie je tam krížové plnenie. A to, že neberiete dotácie, to je od začiatku, kedy skončil ten nájom, alebo je to len v poslednom období niekedy? To je v poslednom období, posledné roky, keď už prišli na to, že už som sa obrátil aj na takúto možnosť. Čiže predtým... Kde by mohli byť postihnutí. Čiže 4-5 rokov alebo dozadu. A pritom bral dovtedy dotácie na to. No, ale to ako si vysvetľujete potom to, že preukázal nejaký titul voči PPA na to, aby mohol tú dotáciu od PPAčky získať, pretože tam buď musí byť vlastník, alebo musí tam mať platnú nájomnú zmluvu. Lenže dovtedy to nebolo. Zrejme PPAčka to nevyžadovala. V roku 2015, 14, 15 asi to nevyžadovala. Alebo boli nedôslední v tomto. Alebo bolo to nedôsledné. Ak bolo krížové plnenie, že bol nejaký spor, hej, že vy ste mal tú parcelu, ste žiadal, aj on žiadal. Tak keď bolo krížové plnenie, tak zastavili celý ten lán Elpis.
Nedali ani jednému. Ani jednému, ani druhému. A to bolo 50 hektárov, 70 hektárov, alebo takto parcely, ako sú aj tu. No a teraz zrobili takú zmenu zákona, že vám, keď je nejaký problém, tak len na tú jednu parcelu. Nie na celý lan, ale na tú jednu parcelu. No, tak čo, keď je nejaké krížové plnenie, tak čo mu zoberú 20 eur? A ide ďalej, hej? Ako aj pri mne. Obíde môj parcel o tých 20 eur, alebo koľko má menej v tej dotácii na tú plochu, ale ju užíva. No. A vy ste žiadali pravdepodobne viackrát vydanie týchto parciel, alebo ste žiadali aj iné plnenie, povedzme nejaké náhradné parcely? Ja som žiadal za tie parcely ako náhradné plnenie podľa zákona 504/2003, že majú vám to vyčleniť podnájomnú zmluvu. No ale tak sa nestalo nič. A kde to zlyhalo potom? Tak zlyhalo to jednoznačne na tom prepojení toho pracovníka alebo vedúceho okresného úradu pozemkového odboru. To bol nejaký úradník pozemkového odboru, ktorý je prepojený na tých ostatných agropodnikateľov. No, čiže vždy prišlo rozhodnutie, ktoré nebolo vo váš prospech? Alebo vôbec sa s tou vecou nezaoberali? Takto. Tie rozhodnutia, ako som už spomenul, bolo 5. V jednom rozhodnutí bolo napríklad podnájomnú zmluvu vám má sceliť, hej? Podľa zákona. A mne napísali z okresného úradu Brezno, že mám užívať parcely rozdrobené tam, kde sú. Čiže to je v rozpore s zákonom. Čiže priamo úrad, štátny orgán konštatoval niečo, čo je v rozpore so zákonom. Áno, nadriadený Tito Brezno rozhodlo, že mám užívať parcely tam, kde sú. Ja som sa odvolal a nadriadený orgán Banská Bystrica konštatoval, že je to v rozpore so zákonom. A potom sa dialo čo? Potom vrátili späť, zase rozhodli v rozpore s zákonom. Ja som sa musel odvolať. Nadriadený orgán zase konštatoval, že to rozhodli v rozpore s zákonom. A takto 5 krát to išlo. A ja som mal za 15 dní sa odvolať a oni mali 2 mesiace, 3 mesiace, no tak prakticky pol roka bolo subidu. A nejakú súdnu cestu ste zvažovali, alebo ste sa obrátili na súd? Súdnu cestu, no čo urobiť, lebo všade bolo, že môžete, v tom rozhodnutí bolo, že sa môžete odvolať. Čiže v každom napísali, že sa môžete odvolať a zase poslať. No tak bol som aj na prokuratúre, aj takisto prokuratúra. Niečo napísali. No, pracovníci okresného úradu Brezno, robte podľa zákona. To bolo všetko. Čo sa s tým dá, Jozef, urobiť? Mne to prípadá, že prečo by sa mal konkrétny človek súdiť, dávať na súd úrady, či tam neexistuje iná cesta, aby úrad, ktorý rozhoduje v rozpore so zákonom, bol nejakým iným štátnym úradom zotáznený, aby sa to riešilo na nejakej vyššej úrovni. Nie je možné takéto riešenie? Ja vidím v tom viac tých problémov, ktoré sú. Prvý problém je, že štát nedokáže zabezpečiť, aby občan, vlastník nejakej pôdy, keď zanikne nejaký titul užívania pre niekoho iného, to je tá nájomná zmluva, aby sa domohol svojho pozemku. Ak je, povedzme, rozdrobený ten pozemok a zákon hovorí o tom, že pod nájomnou zmluvou sa má nejako sceliť, tak v tomto vidím dve zlyhania štátov alebo štátnych orgánov. Prvé, že štát nevie zabezpečiť ochranu vlastníctva. A druhý problém vidím, že neplní dôsledne literu zákona v tom, že neplní svoju povinnosť. A čo je úplne že zlé na tomto celom je, že tohto svojho práva ani po 14 rokoch sa pán Glejdura nevedel domôcť. Vlastne teraz, ak sme to počuli, tento príbeh, stav je taký, aký bol v roku 2009, keď vám skončila tá nájomná zmluva. Ani po 14 rokoch vy máte na papieri vlastnícke právo k týmto pozemkom, nemôžete ho užívať, nemáte vydané tieto pozemky a naviac ten, ktorý ho v rozpore so zákonom, to znamená bez nejakého titulu, bez nájomnej zmluvy užíva, tak má z toho prospech. Má z toho úžitok, ktorý mu nepatrí. Hej, ešte prakticky tu nie je zákon nezabezpečuje rovnaké zaobchádzanie s každým. Ja by som sa vrátil k tomu, že aké riešenia. V prvom rade každé konanie má nejaký štandardný postup, kde je
prirodzené, že sa vyjadri jedna strana, vyjadri sa druhá strana. Čo je ale v tomto prípade neštandardné a neprirodzené, je, že konanie bolo na niekoľko fáz. Ste hovorili, že je 5 rozhodnutí okresného úradu v Brezne, kde bolo niektorých konštatované porušenie zákona odvolacím orgánom, čo bol okresný úrad v Banskej Bystrici, že okresný úrad Brezno vo svojom rozhodnutí pochybil, konal v rozpore so zákonom. A tu zlyháva tá kontrolná funkcia štátu, kde musí byť spôsob a musí byť zavedený mechanizmus, aby sa takýmto konaniam, ktoré sú deklarované ako porušenie so zákonom iného štátneho orgánu, bolo možné napadnúť súdne. A v poslednom rade ešte, čo je potrebné povedať, je zodpovednosť štátu, pretože štátni úradníci pochybili za škodu, ktorá vám vznikla, za újmu, ktorá vám vznikla a za prípadný ušlý zisk, ktorý ste mohli užívaním tej vašej pôdy za ten čas mať. A určite, k čomu došlo z môjho pohľadu, tak sú porušené ústavné práva pána Glejduru. Samozrejme, aby človek sa cítil, že sú tu nejaké práva, že nie je nejaká demokracia alebo nejaké rovnaké zaobchádzanie s každým v tomto štáte. Ešte nám skúste povedať, že keď ste žiadali o to vydanie tej pôdy, vy ste mali nejaký úmysel s tou pôdou? Čo s tou pôdou ďalej? No samozrejme, ja som chcel užívať pre seba, lebo som mal problémy aj tu s matkou, aj so svokrou, s tým, že si nejako prilepšíme aj na tej pôde, lebo som začal chovať ovce a tak, no tak som chcel, že naraz som narazil na to, že nemôžete. Že budem mať prácu alebo problémy. Nie len s tým obospodarovaním a vynakladaním na to hospodárstvo, ale ešte niekoľkonásobne väčší problém s tou byrokraciou a tu s tým dostať sa k nej. Ja si myslím, že to by mali riešiť úrady. Na to tu sú štátne úrady, aby to riešili v prospech občana. A už potom, aby títo úradníci sa prakticky z toho vyvinili, tak hľadajú už nejaké také cesty, ako že treba si, kde vám, ak vám dajú, že kde vám dajú. Niekde tam, že ako mi povedal na pozemkovom úrade, že umiestnite ho niekde tam do kúta, aby nezavádzal. Čiže ako vydanie náhradnej pôdy, ale ktorá je prakticky pre neho nezaujímavá. Áno, nezodpovedá tomu, čo je vlašaj, kde je to zamočené, kde je to svah, alebo čo. To je tá činnosť. Čiže, a keď nechcete, tak nedostanete nič, zastavíme vám konanie. Čiže štátny úrad dal riešenie, ale riešenie, ktoré je nespravodlivé, neefektívne a ktoré je nič nehovoriace. No, ktoré, aby vás jednoducho zastavil aj na tom, že áno, urobili sme to, ale vy ste nespolupracoval, ako to nazývajú oni, že ste nespolupracoval, no tak zastavujeme konanie o to. Ste odmietli a oni zastavili konanie, tak? Je to zjavná nespravodlivosť a veľká nespravodlivosť, myslím si, a Jozef popísal tie cesty, ktoré sú možné. Je tá ústavná sťažnosť, my vám radi v tom pomôžeme. Mňa by ešte zaujímalo, Jozef, či by si videl ešte iné riešenie. Toto boli riešenia, ktoré boli spomenuté v rámci platného stavu legislatívneho, ale videl by si politicky možnosť niečo zmeniť v celom štáte, v celom systéme, tak aby takéto veci sa buď nestávali, alebo minimalizovali, aby sa riešili oveľa promptnejšie, keby si mohol? Ja predpokladám, že taký prípad, ako má pán Glejdura, či už v okolí Pohorelej, alebo vôbec na Slovensku je viac. A ak je viac tých problémov, to znamená, že zlyhal štát, zlyhal systém. A čo je potrebné spraviť, je zmena toho systému. Odbyrokratizovať tento systém, vrátiť na vrchol toho celého problému človeka, obyvateľa, vlastníka tej pôdy, keď hovoríme konkrétne o pôde. Ďakujeme, že ste sa podelili o tento príbeh a budeme sa snažiť aj zo strany KDH vám, aj ľuďom, ktorí sú rovnako postihnutí, pomôcť ďalej. Prajem veľa zdaru a sily, ak by ste bol by som rád, ak by ste sa tam dostali k tomu kormidlu.